Čaute. Ticho, veď sa ponáhľame, nestihneme sa prezrieť. Na čo? Veď štvrtok, konečne prvá telesná. Keby sme ju mali aj zajtra. Možno aj v útorok. 3 hodinu a tak chcete zvládať. To by bolo fajn náročné. Dobre, poďme. Poďme. Nech to stihneme. V rámci nášho projektu Zdravie 21 chceme poukázať na problémy zdravého životného štýlu na základných školách. V tomto krátkom filme vás oboznámime s naším akčným programom, ktorý sme vypracovali k podpore zdravého životného štýlu. Chceme pomôcť deťom získať trvalý vzťah k športu. Poprvé tým, že sa zvýši počet hodín telesnej a športovej výchovy na základných školách. Naša otázka znie, je to vôbec možné? Spýtali sme sa našej pani riaditeľky. No je to akože veľmi prospešné, má 3 hodiny týždenne, ale náš školský vzdelávací program, keďže my máme veľmi široký záber a máme rôzne moduly, tak nám to neumožňuje. Ale my sme to vyriešili jednoduchým spôsobom, že sme doplnili tú hodinu vlastne zaujímavým vzdelávaním. Ďalej sme sa zaujímali o stravu v našej školskej jedálni. Podľa čoho zostavujú naše pani kuchárky jedálny lístok? Chutí deťom. Jedia všetko, čo im navaria. A ktoré jedlo im chutí najviac? Dodržiava sa tak 2-krát týždne mäsko, raz je polmäsko, raz je odľahčený deň, zelený alebo mučný. Neodnášajú veľa jedla, lebo my máme zberné nádoby. Najviac obľúbujú cestovinky, špagety, mäsko za smotanie. Pýtali sme sa našich spolužiakov. Aký majú na to názor? Môžem sa vás niečo spýtať? No, že či by ste chceli mať 3 hodiny telesnej v týždni? Dobre. Hej. A chceli by ste mať aj tak, že by to bolo niekde inde, napríklad na plavárni alebo na klzisku? Na plavárni. Hej. A chutí vám obedy v našej jedálni? Áno. Hej, veľmi vám chutia. A myslíte si, že sú zdravé? Dobre, ďakujem. Dohodneme sa, chlapci. Dám vám vodku, ale vy musíte zodpovedať na pár otázok. Dobre? No takže, páčilo by sa ti mať 3 hodiny telesnej výchovy v týždni? Áno. A mal by si rád 3. hodinu ako stráviť niekde na kúpalisku alebo na klzisku? Áno. Hej. A chutí ti jedlo v našej jedálni? Áno. A myslíš si, že je zdravé? Áno. Výborne. Dobre, takže sa ťa spýtam. Chcela by si 3 hodiny týždenne telesnej? Prečo? Pretože je to pre mňa veľmi veľa cviku. A keby bola tá 3. hodina niekde na plavárni, alebo by sa v zime chodilo korčuľovať a tak, to bolo lepšie? Asi. A chutia ti obedy v školskej jedálni? Nie. Ale si Tu ste sa mal kúkať. Niektoré áno. Dobre, ďakujeme ti. Dobrý deň. Či by ste boli rád, keby mali žiaci až 4 hodiny telesnej týždenne? Málo. Málo sa 3 pre vás? 4. A že, či by ste boli rádi, keby si tú 3 hodinu, keby bola, tak by ste ich museli odprevádzať do plavárne alebo na to Bola, kedy toto bolo a 3. hodina bola vyplacená turistická, chodili sme na sánkovačku v zime, čiže taká forma to aj bola. Takže, a ešte posledná otázka, že čo vám chutia naše obedy ideálne? Keď som hladný, áno, aj keď nie som hladný stále. A myslíte si, že sú zdravé? Zdravé som. Nie som chorý, to sú zdravé. Ďakujem. Myslíte si, že 2 hodiny stačia týždenne deťom v škole? No neviem. Pre niektoré deti je to príliš málo, keďže zvyšok ich voľného času je pasívny.
alebo teda robia pasívne aktivity, takže pre nich to postačujúce nie je. Pre tých, ktorí športujú aj v voľnom čase, by to možno aj stačilo. No ja si myslím, že moja dcera má dobrý vzťah k pohybu, pretože od 5 rokov korčuľuje, bicykluje sa, v zime takisto sa korčuľuje, ale najradšej má naozaj kolieskové korčule, takže taká všestranná aktivita, zároveň turistika, prechádzky, chodenie peši, takže aj áno, kolektívne športy. Ja myslím, že to zatiaľ stačí. Ako hodnotíte vzťah vašich detí športu? Myslím si, že pozitívny, pretože takisto ako ja sa venovali športu od svojich útlých vied a viedol som ich k tomu, aby pohybová aktivita pre nich nebola neznámou. Takže chcela by som navrhnúť, aby v školských jedálniach mali deti prístup k čistej pitnej vode. Ja navrhujem, aby sme na telesnej hrali viacej netradičných športov, lebo by to prilákalo viacej žiakov k telesnej výchove. Ja navrhujem zvýšený počet športových a telesných vyučovacích hodín, aby žiaci mohli viacej jesť a neboli obézni. Ja navrhujem viac slovenských výrobkov do školských jedální, aby sme podporili slovenský trh. Ja navrhujem zdravý bufet, v ktorom by sa nepredávali sladkosti a rôzne nezdravé jedlá, ale v ktorom by sa predávalo ovocie, zelenina, rôzne cereálne zdravé výrobky. Všetky z týchto návrhov sú zrealizovateľné, tak vás prosíme, podporte zdravie detí. Ďakujeme! Cancel. Yes. Voľnočasové aktivity našich spolužiačok. Tak hovor. Kiva, paču, čau! Spýtali sme sa našich spolužiakov. Ja neviem, kde som. Ja nechápem ju. Páne Boh! Paťo odporúča. 10 kebabov z 10.